Let's open with a word of prayer. Začneme modlitbou. Holy God, we thank you for your watch care over us. Svätý Bože, ďakujeme Ti za starostlivosť, ktorú máš nad nami. As we gather together today, A keď sa teraz stretávame dnes, we ask that you would guide and bless us. modlíme sa, aby si nás viedol a chránil. Help each of us to be attentive to the work of the Holy Spirit A prosím ťa, aby sme boli účastní na práci Ducha Svätého, as you are working in and through this movement. ako Ty pracuješ v tomto hnutí. Help us to understand the beginning of our journey, Prosím, daj nám porozumieť začiatok našej cesty. collectively and individually, Aj kolektívne, aj individuálne, so that we might know our future. aby sme mohli poznať našu budúcnosť. Help us to be attentive and to be guided by your word this evening. Pomôž nám, aby sme mohli byť vedení Tvojim slovom In Jesus' a dnes name. večer v mene Ježiša. Amen. Welcome everybody to this weekend camp meeting. Vítajte všetci na tomto víkendovom camp meetingu. I want to begin today by going through a news article with you all. Chcel by som dnes začať tým, že si prejdeme novinový článok. Maybe something that you're familiar with. I assume that for some at least it is. Možno pre niektorých je to známe. I presume that you all know that that SCOTUS, the Supreme Court in the United States, is now back in session. A ja predpokladám, že ako viete, tak tí sudcovia sú naspäť v práci This is Najvyššieho a súdu. widely reported news piece. A toto je nejako široko reportovaný novinový článok. And I believe that they're going to hear oral arguments on the 7th of December. A ja verím, že budú počuť tie argumenty ústne 7. decembra, Which is in about 5 weeks. čo je asi za 5 týždňov. Now, this is not the only important matter that they're considering this session. A toto nie je jediná dôležitá vec, ktorá sa zvažuje But pri it's one of the tejto, most significant. ale je to jedna z I know for many of najvýznamnejších. you, your focus has been on the overturning of Roe versus Wade. A to zameranie je na zvrhnutie Roe v. Wade. I think many, including myself, A myslím si, že mnohí, vrátane mňa, would argue that this new case is even more significant. by mohli argumentovať, že tento nový prípad je ešte viac významný. Someone is sharing their screen and they shouldn't be. Okay. So the case that's come before the Supreme Court is called Moore versus Harper. A tento prípad, ktorý bol na najvyššom súde, sa volá Moore versus Harper. And as I said, there are many news articles on this. Ako som povedal, sú mnohé články na túto tému. I assume that you're all aware, but this case has already come before the Supreme Court, but they have agreed to hear it, but they haven't begun oral arguments yet. A ja predpokladám, že všetci viete, že tento prípad už prišiel pred Najvyšší súd,
ale ešte nebolo to vypočúvanie a nezazneli všetky tie argumenty. So this has been in the news for many months. Takže toto bolo v správach už mnoho mesiacov. It's dealing with the state of North Carolina. Jedná sa tu, ide tu o štát Severná Karolína. And I've got nothing against North Carolina, but it's a state that you don't hear that much about. Je to štát, o ktorom nevieme alebo nepočujeme príliš. So we'll go through the article and then either ongoing I'll make comment. Takže pôjdeme do toho článku a budeme to komentovať. I'm going to read paragraph by paragraph. I'm assuming the translators have already translated the article. A budem čítať odstavec za odstavcom a dúfam, že prekladatelia si preložili ten článok. This news article was from the 14th of October. Tento článok bol zo 14. októbra. And the title of the article is The Most Terrifying Case of All. A nadpis toho článku je najhroznejší prípad zo všetkých. If the court upholds the rogue independent state legislature theory, it would put the United States squarely on the path to authoritarianism. Ak súd potvrdí teóriu nezávislého štátneho zákonodárstva, USA sa dostanú na cestu autoritárstva. So the subject that's being contested is called the independent state legislature. Takže tá téma, o ktorej sa hovorí, je nezávislé štátne zákonodárstvo. Which we often call the Bill of Rights or the amendments. Čo my často nazývame dodatky. You'll recall from previous studies that I've done. Odvolávam sa na predošlú štúdiu, ktorú som urobil. Federal document. Pardon. Tá ústava je federálny dokument. The drafters of the Constitution were not happy with the document as it stood. A tí tvorcovia ústavy nie sú spokojní s tým, ako to je. I'll phrase it my way. Navrhovatelia. It was an unbalanced document. A ja poviem, že to bol taký nevyvážený dokument. Unbalanced because it was in favor of the federation. Nevyvážený, pretože bol naklonený k federácii. So they wrote the Bill of Rights, which is the first 10 amendments. Takže oni napísali tie zákony práv, čo je prvých 10 dodatkov. And it was published along with the Constitution at the same time. A bolo to zverejnené, alebo vydané, to bolo v rovnakom čase s ústavou. And the purpose of the amendments is to balance federal rights with state rights. A zámer týchto dodatkov bolo, aby vyvážili tie federálne práva so štátnymi právami. So that's the state bit of the theory. Takže to je tá štátna časť tej teórie. We all understand what independent means. Všetci rozumieme, čo znamená nezávislý. You do something without anybody having recourse. Robíte niečo bez toho, aby niekto do toho zasahoval. So you do what you want without anybody telling you what to do. Robíte to, čo chcete, bez toho, aby vám niekto hovoril, čo máte robiť. And then the last third of the theory is the legislature. A potom posledná teória je tá legislatíva. And we've dealt with that subject many times. A o tom sme hovorili už mnohokrát. You know that the United States, like many countries, viete, že Spojené štáty, tak ako mnohé krajiny, has a form of government very similar to pagan Rome. Má vládu alebo formu vlády
veľmi podobnú s pohanským Rímom. The trifold government. Tú trojitú vládu. So this triune government is in three parts. Takže táto vláda je v troch častiach. The judiciary or the courts, Súdnictvo, and what they do is they take on legal cases and make sure that they are legal, that they're in accordance with the law. That's the purpose of the to, judiciary. čo oni robia, je, že berú tieto legálne prípady a ubezpečujú sa, že sú v súlade so zákonom. To je zámer toho súdnictva. Oni nemôžu robiť zákony. Their job is to interpret law and pass a judgment or pass a sentence. Ich práca je interpretovať zákon a vyniesť rozsudok. We'd understand that to be POTUS, the president. Or more correctly, the White House. Alebo tak správnejšie Bielý dom. So it's not just the president, there are other components to it. A nie je to len prezident, ale sú tam aj ďalšie komponenty k tomu. And then the third sometimes is called the House. A v tom treťom niekedy je to nazývané Congress and the Senate combined. Je to Kongres a Senát dohromady. And that third one is the legislature. A tretí je alebo zákonodárna. Tretia je Which comes zákonodárna. from the word legal, Čo prichádza zo slova legálna. which is related to law. So it's the legislature, the two houses that make law. So this theory Táto teória is dealing with the states' rights. jedná s tými štátnymi právami. 1/3 of the state's government, 1/3 toho štátu, vláda, the House or the legislature, potom tá legislatíva, alebo and the theory says that they can Senát. work independent. A tá teória hovorí, že oni môžu pracovať nezávisle. So now you know what the theory is about. Teraz viete, čo tá teória je. And the North Carolinian legislature Tá legislatíva Severnej Karolíny, they want to put this theory into practice. oni chcú dať túto teóriu do praxe. It's been rejected or Bolo to odmietnuté and now it's gone up to the Supreme Court, a teraz to ide na najvyšší súd. and it's the most terrifying case of all. A je to najstrašnejší prípad súdny. So says the journalist. Tak to hovorí ten novinár. By the way, I hope that you all know A mimochodom, ja dúfam, že viete, that each of the states is a little model or a replica of the federal system. že každý zo štátov je malá replika alebo malý model federálneho systému. They have all those three components. Oni majú všetky tieto tri komponenty. So North Carolina has a Supreme Court. Takže Severná Karolína má ten najvyšší súd. It's a mini version Je of to mini SCOTUS verzia or the federal Supreme Court. federálneho najvyššieho súdu. Second paragraph. Druhý odstavec. It is well known that intense competition between democracy, authoritarianism, and fascism is playing out across the globe in a variety of ways, including the United States. This year's Supreme Court term, which started this week, is a vivid illustration of how the situation is actually worse than most people understand. Je všeobecne známe, že intenzívna súťaž medzi demokraciou, autoritárstvom a fašizmom sa odohráva na celom svete rôznymi spôsobmi, vrátane Spojených štátov. Tohtoročné funkčné obdobie Najvyššieho súdu USA
ktoré sa začalo tento týždeň, je živou ilustráciou toho, že situácia je v skutočnosti horšia, než si Said this väčšina ľudí week, but uvedomuje. the article was originally written in September, so that's why it said this week. Hovorí sa tam tento týždeň, ale ten článok bol napísaný v septembri. So it says the situation is worse than most people understand. Takže hovorí sa tam, že tá situácia je horšia, ako väčšina ľudí si uvedomuje. And what's worse is that the competition between democracy, authoritarianism, and fascism is really bad and very serious. A to, čo je horšie, je, že tá súťaž medzi demokraciou, autoritárstvom a fašizmom je vážna, je zlá. The reason it's worse than most people think is because most Americans and most people in the West generally A dôvod, prečo je to zlé, je ten, že väčšina ľudí v Amerike, aj vo všeobecnosti vo svete, they live under the idea that democracy cannot be overturned. oni žijú v tej predstave, že demokracia nemôže byť zvrhnutá. But each of us in this movement knows better. Ale každý jeden z nás v tomto hnutí vie lepšie. A supermajority of 6 unelected, ultra-conservative justices, 3 of whom were put on the bench by a president who did not win the popular vote, have aggressively grabbed yet another batch of cases that will allow them to move American law to the extreme right and threaten US democracy in the process. The leading example of this disturbing shift is a little-known case called Moore v. Harper, which could lock in right-wing control of the United States for generations. Nadpolovičná väčšina 6 nezvolených ultrakonzervatívnych sudcov, z ktorých 3 dosadil do súdnej siene prezident, ktorý nevyhral ľudové hlasovanie, sa agresívne chopila ďalšie várky prípadov, ktoré im umožnia posunúť americké právo extrémne doprava a ohroziť tak americkú demokraciu. Hlavným prípadom tohto znepokojujúceho posunu je málo známy prípad Moore versus Harper, ktorý by mohol na celé generácie zabezpečiť pravicovú kontrolu nad Spojenými štátmi. I just want to make an observation. Chcel by som urobiť také pozorovanie. This article is from an international newspaper. It's not an American newspaper. Tento článok je z medzinárodných novín, nie sú to americké noviny. I chose this one instead of an American one, not because it's better. Ja som si vybral tento článok, nie je ten americký, nie preto, že je lepší. It's just that sometimes an international perspective of a domestic issue can be simpler to understand and sometimes more revealing. Ale niekedy ten medzinárodný pohľad na nejaký problém môže byť jednoduchší na porozumenie a niekedy môže viac toho odhaliť. And this is a complicated case. A toto je komplikovaný prípad. So I chose to give an international perspective of it because they simplify the issue. Takže ja som si zvolil ten medzinárodný pohľad na to, pretože oni ten problém zjednodušujú. Reading again, the heart of the Moore case is a formerly fringe legal notion called the Independent State Legislature theory, ISL. This theory posits that an obscure provision in the US Constitution allowing state legislatures to set time, place, and manner rules for federal elections should not be subject to judicial oversight. In other words, state legislatures should have the absolute power to determine how federal elections are run without court interference. Jadrom prípadu Moore je kedysi okrajový právny pojem nazývaný teória nezávislého štátneho zákonodárstva ISL. Táto teória tvrdí, že nejasné ustanovenie ústavy USA, ktoré umožňuje štátnym zákonodárnym orgánom stanoviť pravidlá,
času, miesta, spôsobu federálnych volieb by nemalo podliehať súdnemu dohľadu. Inými slovami, štátne zákonodárne orgány by mali mať absolútnu právomoc určovať spôsob konania federálnych volieb bez zásahu súdu. So, it's dealing with some words in the Constitution. Takže jednáme tu s nejakými slovami v And it's ústave. dealing with how a Jedná sa tu. federal US election is carried out or handled. A hovorí sa tu o tom, ako sa s tými americkými voľbami zaobchádza, alebo ako sa s So tým it's jedná. dealing with the time, the place, and the manner for those elections. Ako sa jedná s tým časom, miestom a These spôsobom are týchto volieb. elections in the state for federal office. Toto sú voľby do štátov v tých federálnych úradoch. And To it's federálnom dealing with úrade. this issue that the courts or the judiciary A ten problém, teda jedná sa tu o ten problém cannot toho interfere, súdnictva, cannot have oversight alebo že to súdnictvo nemôže zasahovať alebo nemôže ovplyvniť with the legislature or the house, the state house. ten štátny, ten kongres, tú legislatívu. So that means the legislature has absolute power how a federal election is going to be run in the state. To znamená, že tá legislatíva má úplnú absolútnu moc a môže byť vedená štátom. And the state's Supreme Court can't look at that issue and strike it down. A súd sa nemôže pozrieť na ten nejaký problém a nejako ho zastaviť. That is the theory. To je tá teória, which is now being tested in court. ktorá je teraz skúšaná v tom súde. Na tom It was súde. rejected by the state court. Bolo to odmietnuté štátnym súdom. And now it's gone to the federal Supreme Court. A teraz to išlo na federálny najvyšší súd. Quoting. Citujem. Think about this theory in the context of the last US election. After Joseph Biden defeated Donald Trump resoundingly in both the popular vote and the electoral college, Trump tried to organize a mass intimidation campaign to steal the election, which played out in the storming of the Capitol building on January the 6th. But behind the scenes, the legal core of this attempt was to convince the many Republican-controlled state legislatures, 30 out of 50 states, to send slates of fake Trump electors from states like Arizona, Georgia, Michigan, where Trump actually lost the popular vote. Zamyslite sa nad touto teóriou v kontexte posledných volieb v USA. Potom ako Joe Biden drvivo porazil Donalda Trumpa v ľudovom hlasovaní, aj v kolegiu voliteľov sa Trump pokusil zorganizovať masívnu zastrašovaciu kampaň s cieľom ukradnúť voľby, ktorá sa odohrala 6. januára v podobe vtrhnutia do budovy Kapitolu. V zákulisí však bolo právnym jadrom tohto pokusu presvedčiť mnohé republikánmi kontrolované a zákonodárne zbory štátov, 30 z 50 štátov, aby vyslali listiny falošných Trumpových voliteľov zo štátov ako Arizona, Georgia a Michigan, kde Trump v skutočnosti prehral ľudové hlasovanie. It uses the word slates to send slates of fake Trump electors. I'm not sure how that translates. Je tu použité slovo, že vyslali listiny. But what the word means, it means the people who have been recorded or agreed upon that are going to go to Congress
and they're going to give their vote. Ale to je asi zle preložené, lebo to boli ľudia, ktorí boli poslaní do kongresu, aby dali ten svoj hlas za to. And they're called fake electors A oni sú tí falošní because what they elektoráti, were proposing to do pretože to, čo oni mali robiť, was not send the original electors that were voted upon, boli, že neposlať tých originálnych voliteľov, ktorí by volili, but to fire them and replace them with new people who are pro-Trump. Mali ich vyhodiť a nahradiť ich novými ľuďmi, ktorí sú za Trumpa. Now, of course, it didn't work. A samozrejme, toto nefungovalo. I want to make a comment here. Chcem robiť túto komentár. In my last presentation, v mojej poslednej prezentácii, which I think was September 10th, čo myslím, že bolo 10. septembra, I commented on the fact, ja som komentoval. Is the problem with me or with someone else? Okay, so the last time I presented, which was on September the 10th. Takže naposledy, keď som robil prezentáciu 10. septembra, and I made the statement that we are not at the Sunday law. Tak som robil vyhlásenie, že nie sme pri nedeľnom zákone. There are people in the movement who think we're at the Sunday law. Sú ľudia v nedeľnom hnutí, ktorí si myslia, že sme už v nedeľnom zákone. There are voices, not just in one place. A sú hlasy nielen na jednom mieste, that are suggesting that a local domestic issue in their own country, ktorí hovoria, že tie lokálne domáce problémy v tých krajinách a trigger or the marker for the Sunday law that we speak about in end time prophecy. Sú takým znamením alebo takým spúšťačom toho nedeľného zákona, o ktorom hovoríme v proroctve. This is the same mistake that was made 4 years ago. A toto je rovnaká chyba, ktorá bola urobená pred 4 rokmi. When people were competing for the position of the messenger of the midnight cry, if I can put it that way. Ľudia súťažili o tú pozíciu toho posla polnočného volania. This is both a national and an international issue. Toto sú aj národné, aj medzinárodné problémy. All eyes should be focused on the United States. A všetky oči by sa mali sústrediť na Spojené štáty. Where it leads, everyone follows. A kde oni pôjdu, tak všetci budú ich nasledovať. So we're not at the Sunday law. Takže my nie sme ešte v nedeľnom zákone. I also spoke A tiež som about the hovoril end of democracy. o konci demokracii. And we should know A my by sme mali vedieť, that the issue of January the 6th, že ten problém 6. januára the issue of Trump a problém s Trumpom and him losing the election, a s tým, že on stratil alebo nevyhral voľby, this case that's come before the Supreme Court, a tento prípad, ktorý prišiel pred Najvyšší súd, Moore versus Harper, Moore versus Harper, is all about winning the executive branch. tak toto všetko je o získaní tej exekutívnej zložky. It's not Výkonnej. about winning the House or the legislature. A nie je to o získaní tej legislatívnej alebo kongresu. People quoted the spirit of prophecy. A ľudia citovali ducha prorockého. They took leading teachers from the movement and misunderstood their words. A oni zobrali si tých učiteľov tohto hnutia a zle pochopili tie ich slová.
believing that the executive branch is irrelevant in the context of the Sunday law. A verili, že tá exekutívna zložka je irelevantná That is simply incorrect. v nedeľnom zákone a to je jednoducho nesprávne. And I feel that I need to say that strongly today. A cítim, že to musím povedať jasne dnes. A few years ago, Pred pár rokmi, 2015, 7 years ago, v roku 2015, to bolo 7 rokov dozadu, there was a prediction that Donald Trump was going to be the last president. bola urobená predpoveď, že Donald Trump bude posledný prezident. Now, I'm not arguing the technical rights or wrongs of that statement, that study. A ja teraz neargumentujem ohľadne technických, že či to bolo správne alebo nesprávne tá But štúdia, one thing I will defend ale jednu vec budem ochraňovať is alebo the obraňovať, premise of the study, je tá premisa tej which štúdie. is all about the executive branch, the president. A to bolo všetko o tej exekutívnej zložke a o tom prezidentovi. And the importance of that position, that institution of government. A o dôležitosti tej inštitúcie vo vláde. Ellen White might, in a statement, choose not to mention that branch. Ellen Whiteová možno si nevybrala, že nespomenula túto zložku, Because it doesn't serve the point that she wants to make. pretože to neslúžilo tej pointe, ktorú chcela ona spraviť. But that does not mean Ale to neznamená, that the executive branch isn't important and significant. že tá exekutívna alebo výkonná zložka nie je dôležitá alebo významná. This article has already mentioned the word supermajority. Tento článok spomína to slovo superväčšina At a federal level, alebo it's nadpolovičná very väčšina. difficult to get a supermajority in both houses, the lower and the upper house. A na federálnej úrovni je ťažké získať superväčšinu v tých obidvoch Why is that significant? v tom kongrese, tá siene, horná snemovňa, dolná. The lower house writes a law. A tá dolná snemovňa píše zákony. It's voted upon and passed. A prechádzajú tam tie zákony 51%. 51%. It goes to the next house, the upper house, the Senate. Potom to ide do vyššieho snemovne, to je Senát. Check the law and they vote on it. Oni skontrolujú ten zákon a oni za to hlasujú. It passes 51%. A prejde 51%. Before that law can be completely ratified, Predtým, ako tieto zákony môžu byť úplne ratifikované, the executive branch, the president, has to sign it. tak exekutívna zložka alebo prezident to musí podpísať. And he has veto power, or she. No a on alebo ona majú právo veta. The president doesn't like that law. The president says, I'm not signing it, and it doesn't go into law. Ak sa prezidentovi nepáči ten zákon, tak ho nepodpíše. A vetuje ho. The only way the legislature can win Jediný spôsob, kedy môže tá legislatíva vyhrať, is if they have a supermajority in both houses. je, keď majú super alebo nadpolovičnú väčšinu v oboch tých snemovniach. And it's not easy to get. A nie je to ľahké získať. The last time that happened was decades ago. Naposledy, keď sa to stalo, bolo to 10 ročia dozadu. And I think it was the Democrats that had it twice. A myslím, že to boli demokrati, ktorým sa to stalo dvakrát.
And prophetically speaking, they threw that opportunity away. A prorocky povedané, oni zahodili túto príležitosť. Prophetically speaking, they threw that opportunity away. They didn't take advantage of it. Oni nevyužili tú výhodu. The subject of the executive branch and its connection to the Sunday law is a prophetic subject. Tá téma exekutívnej vetvy v kontexte nedeľného zákona je dôležitá, je spojená. Dôvod, prečo to spomínam, is because I had a number of questions and queries from members arguing that it wasn't significant. je ten, že som mal veľa takých otázok z hnutia, ktoré hovorili, že to nie je významné. Čítam ďalej. If Trump had succeeded, he would have won the election via the Electoral College, itself an anti-democratic relic, and been able to stay in office for another term. If the Supreme Court buys this theory in the Moore case, this could easily happen in 2024 and beyond. In fact, it is possible Republicans will never lose another election again if this theory is adopted as law. Or put another way, whether Republicans win or lose elections via the popular vote will not matter, because they will be able to maintain power regardless. Ak by sa to Trumpovi podarilo, vyhral by voľby prostredníctvom kolegia voliteľov, ktoré je samo o sebe antidemokratickým prežitkom, a mohol by zostať v úrade ďalšie funkčné obdobie. Ak najvyšší súd uverí teórii v prípade Moore, môže sa to ľahko stať v roku 2024 a neskôr. V skutočnosti je možné, že republikáni už nikdy neprehrajú voľby, ak sa táto teória príjme ako zákon. Alebo inak povedané, na tom, či republikáni vyhrajú alebo prehrajú voľby prostredníctvom ľudového hlasovania, nebude záležať, pretože si budú môcť udržať moc bez ohľadu na to. So I just want to go and explain a little detail about what this case is about. Takže chcel by som vysvetliť trochu v detailoch, o čom je tento prípad. United States, like almost all countries that I can think of, Spojené štáty, tak ako takmer všetky krajiny, nad ktorými rozmýšľam, is broken down into states or districts. sú rozdelené na štáty alebo And it nejaké goes down regióny, and down distrikty. into local areas. A stále sa to zmenšuje do nejakých lokálnych oblastí. Now, in a proper functioning democracy, A v takej dobre fungujúcej demokracii the way those boundaries are defined or agreed upon a ten spôsob, ako tieto hranice sú definované, has to be done in a very careful and balanced manner. musí to byť urobené veľmi vyváženým a citlivým spôsobom. And that's where this issue comes up. A to je to, kde prichádza tento problém. I don't know if you're all aware, but I assume that you are. Neviem, či všetci viete, ale predpokladám, že áno. But there has been a fundamental ongoing change in the United States over the last few decades. Ale za posledné 10 ročia prebieha taká fundamentálna zmena v Spojených štátoch. If you think of cities and rural areas, Ak hovoríme o tých mestách a tých vidieckých oblastiach, rural is mean in the countryside. tie vidiecké oblasti znamenajú teda skrátka What has vidiek. happened is that the cities have become populated with people of color. A takže to, čo sa deje, je, že tie mestá sú viac obývané farebnými while ľuďmi the rural areas or the countryside
has remained white. Zatiaľ, čo tie vidiecké oblasti zostávajú biele. So there's this divide between people who are white and people of color, between the rural areas and the city areas. Takže je tu toto rozdelenie medzi ľuďmi, ktorí sú farební a ľuďmi, ktorí sú bieli, že tí farební ľudia sú v mestách a bieli sú v dedinách. District lines have been calculated or created, has great effort has been made to make sure that it's done in a balanced way. A bola urobená veľká snaha, aby tieto hranice boli urobené vyváženým spôsobom. But what Republicans are trying to do, ale to, čo sa snažia urobiť republikáni, is redraw those lines je prekresliť tieto línie between rural areas and city areas. Medzi vidieckými oblastiami a mestskými oblastiami. And if they can do that, ak by oni toto mohli urobiť, what they can do is they can manipulate the way elections, the outcome of elections are. Ak to môžu urobiť, tak oni môžu manipulovať výsledky tých volieb. Because what they can do then is get a smaller white population to get more votes than more elected officials, I should say, than the numbers would indicate. Pretože to, čo môžu urobiť, je, že tú bielú populáciu môžu vybrať tých voliteľov viac ako v tej mestskej populácii. All you need to know is that the boundary lines are being changed. Zámer tohto štúdia je, že tie hranice boli zmenené. To favor the Republicans. Pre účely tým republikánom. A o tomto je tento prípad. Reading on. Čítam ďalej. That's not democracy, and it would put the United States squarely in the same category as authoritarian countries with illiberal leaders like Hungary, Poland, Turkey, and Russia. Each of the leaders of those countries ostensibly won elections that were structurally rigged to virtually guarantee they could not lose. To nie je demokracia a Spojené štáty by to zaradilo do rovnakej kategórie ako autoritárske krajiny s neliberálnymi vodcami, ako sú Maďarsko, Poľsko, Turecko a Rusko. Každý z vodcov týchto krajín údajne vyhral voľby, ktoré boli štrukturálne zmanipulované tak, aby prakticky zaručovali, že nemôžu prehrať. It is disturbing that the Supreme Court used its increasingly diminished credibility with the public to take on a case that has no real purpose other than what I am describing in this column. In the United States, our highest court only rules on approximately 70 cases a year out of the 7,000 petitions for review that are presented. That's 1%. It is a relatively lazy court. In contrast, the Supreme Court of Brazil rules on approximately 100,000 cases a year. If the Supreme Court agreed to accept the Moore case for review, it almost certainly plans to endorse this rogue ISL theory that could blow up elections and democracy in the United States as we know it. Je znepokojujúce, že Najvyšší súd využil svoju čoraz menšiu dôveryhodnosť u verejnosti na to, aby sa ujal prípadu, ktorý nemá žiadny iný skutočný účel ako ten, ktorý opisujem v tomto stĺpčeku. V Spojených štátoch náš Najvyšší súd rozhoduje len o približne 70 prípadoch ročne, zo 7,000 predložených žiadostí o preskúmanie. Je to relatívne lenivý súd. Naproti tomu Najvyšší súd Brazílie rozhoduje približne o 100,000 prípadoch ročne. Ak americký súd súhlasil s prijatím Moorovho prípadu na preskúmanie, takmer určite plánuje podporiť túto teóriu darebátskeho nezávislého štátneho zákonodárstva ISL,
ktorá by mohla rozvrátiť voľby a demokraciu v Spojených štátoch, ako ju poznáme. The point that's being made here Tá pointa, ktorá bola tu spravená, is that the conservative judges want to take this case. je, že tí konzervatívni sudcovia chceli zobrať tento prípad. And they want to take the case because they want to let the North Carolinian legislature win. A oni chceli zobrať tento prípad preto, lebo chceli, aby tá legislatíva Severnej Karolíny zvíťazila. Context is important. This situation did not just come out of nowhere, but really is the product of a multi-decade strategy by a coalition of corporations and right-wing religious fundamentalists dating back decades to take control of the United States government. Ale dôležitý je kontext. Táto situácia nevzniká len tak z ničoho nič, ale je skutočne výsledkom niekoľko desaťročí trvajúcej stratégie koalície korporácií a pravicových náboženských fundamentalistov, ktorá sa datuje už niekoľko desaťročí s cieľom prevziať kontrolu nad vládou USA. How spectacularly effective right-wing funders representing wealthy Americans and corporations have been in essentially buying control over our political system. These forces correctly perceive that if democracy is allowed to exist in an unfettered and neutral way, democracy or Democrats, then corporate profits will be diminished and the powerful fossil fuel industry will be phased out over time. So they are organizing to prevent that from happening. Nedávne dejiny USA ukazujú, ako veľkolepo účinne si pravicoví sponzori zastupujúci bohatých Američanov a korporácie v podstate kupovali kontrolu nad naším politickým systémom. Tieto sily správne vnímajú, že ak sa demokracii umožní existovať neobmedzene a neutrálne, potom sa znížia zisky korporácií a mocný priemysel fosílnych palív sa postupne vytratí. Preto sa organizujú, aby tomuto zabránili. This is an important paragraph. Toto je dôležitý odstavec. I'm not going to come back to it later on. A nebudem sa k nemu neskôr vracať. But I'm going to address the point that's being made here. Ale chcem hovoriť o tej pointe, ktorá bola tuto spravená. What this paragraph says, to, čo hovorí tento odstavec, is that corporations, je, že korporácie, companies, alebo firmy, and spoločnosti rich Americans, a bohatí Američania, what they're doing is manipulating the democratic process. To, čo oni robia, je, že manipulujú demokratický proces. So they can stay in power, so they can remain rich. Aby oni mohli zostať pri moci a zostať bohatí. The fossil fuel industry doesn't want to die. A ten priemysel fosílnych palív nechce zaniknúť. The shift to electric vehicles, the change in people's sentiments about climate change, they don't like. A to, že sa mení ten sentiment ohľadne klimatických zmien, tak im sa to nepáči. They just see their finances reducing, and that's their motivation. Self-preservation. Remember that point. Oni vidia, že sa im redukujú ich financie a to je vlastne to, čo ich motivuje, aby proti tomu bojovali. Remember the point, self-preservation. A je to vlastne také seba zachovanie. Takže zapamätajte si tento bod. Driving them. To je to, čo ich vedie, to seba zachovanie. They don't hate America. Oni nemajú nenávisti Ameriku. They don't hate freedom, they don't hate choice. Oni nemajú nenávisti
slobodu They alebo just want to voľbu, remain in power. ale oni chcú len zostať pri moci. And by power, we mean money. A pri moci znamená pri peniazoch. This right-wing funding network simply could not exist with the enormous power that it has accumulated without the US Supreme Court's Citizen United case, which laid the groundwork for the current takeover of the Supreme Court. One industrialist just turned over his entire 1.6 billion fortune to an organization controlled by Leonard Leo, the brilliant mastermind behind the pro-corporate Federalist Society, which essentially put all 6 of the ultra-conservatives on the court. Táto pravicová sieť financovania by jednoducho nemohla existovať s obrovskou mocou, ktorú nazbierala nebyť prípadu Citizen United na najvyššom súde USA, ktorý položil základy pre súčasné ovládnutie najvyššieho súdu. Jeden priemyselník práve odovzdal celý svoj majetok vo výške 1,6 miliardy dolárov organizácii, ktorú kontroluje Leonard Leo, geniálny mozog prokorporátnej federalistickej spoločnosti, ktorá v podstate dosadila všetkých 6 ultrakonzervatívcov na súd. The Federalist Society is like a union. Federalistická spoločnosť je ako únia alebo spojenectvo. Conservative membership of judges. Je to konzervatívne členstvo sudcov. And if you're a conservative leader, a politician, a ak ste konzervatívny líder alebo politik and it's time to elect a new judge, a je čas na to, aby bol zvolený nejaký nový sudca at whatever level, na ktorejkoľvek úrovni, how would you know who to choose? ako by ste vedeli, že koho si máte vybrať? You'd go to the Federalist Society and ask their advice. Išli by ste do federalistickej spoločnosti a spýtali by ste sa ich na radu. And it's the Federalist Society that put forward the names of the 6 judges that are on the Supreme Court. A je to federalistická spoločnosť, ktorá dala tých 6 mien na tých ultrakonzervatívcov na najvyšší súd. And who helps fund the Federalist Society? A kto pomohol financovať tú federalistickú spoločnosť? These wealthy American corporations. Sú to tieto bohaté americké korporácie. So you can now see the loop from the money, the business money, to the Federalist Society, to the Supreme Court. Takže teraz môžete vidieť to prepojenie federalistickej spoločnosti s najvyšším súdom. And it also spoke about a previous court case that we're not going to discuss. Tiež sa tu hovorí o predošlom súdnom prípade, o ktorom nebudeme my hovoriť. Reading on. Budem čítať ďalej. Should the court endorse the ISL theory, Republican-controlled legislatures also will be able to gerrymander. Gerrymander is the boundary lines that we spoke about. Will gerrymander political districts to lock in permanent control of federal elections without judicial oversight. Gerrymandering is a fancy term to describe another method of voter suppression in the United States. Setting district maps to guarantee that progressive or minority candidates simply cannot get elected except in pre-approved districts. It explains, for example, why in the state of North Carolina, Republicans control 8 of the 13 seats, that's over 50%, in the US House of Representatives, despite the Democratic Party winning well over 50% of the statewide votes in the last several elections. Takže ak súd schváli teóriu nezávislého štátneho zákonodárstva,
republikánmi kontrolované zákonodárne orgány nebudú môcť vytvárať politické obvody, aby si zabezpečili trvalú kontrolu nad federálnymi voľbami bez súdneho dohľadu. Gerrymandering je modný termín na označenie ďalšej metódy potlačania volebného práva v Spojených štátoch. Stanovenie map volebných obvodov, ktoré zaručujú, že progresívni alebo menšinoví kandidáti jednoducho nemôžu byť zvolení inak ako vo vopred schválených obvodoch. Vysvetľuje to napríklad, prečo v štáte Severná Karolína republikáni kontrolujú 8 z 13 kresiel v snemovni reprezentantov USA napriek tomu, že demokratická strana získala v posledných voľbách viac ako 50% hlasov v celom štáte. So in that state, they have 60% of the legislature. Takže v tomto štáte oni majú 60% legislatívy. But the Democrats won over 50% of the vote. Ale demokrati získali viac ako 50% v tých voľbách. So the Democrats should be in control, Alebo but they're 50% hlasov. Takže demokrati by mali byť because the district lines have been manipulated. By to mali mať pod kontrolou, ale nemajú, pretože tie hranice oblasti sú manipulované. It wants to make this even more worse than it currently is. A táto teória to chce urobiť ešte horšie, ako to momentálne je. I want us to remember. Chcem, aby sme si zapamätali. The reason why this article is so important. Dôvod, prečo je tento článok veľmi dôležitý, alebo tak dôležitý. Besides the fall of the King of the South. Mimo pádu kráľa juhu. Besides the Ukrainian war. Mimo tej ukrajinskej vojny. Besides Beneventum. Alebo Beneventum. We have another line of prophecy. Máme tu ďalšiu líniu proroctva. It's showing us that democracy in the United States is ending. Ktorá nám ukazuje, že demokracia v Spojených štátoch sa končí. This is not something that has just happened. It is decades in the making. A toto nie je niečo, čo sa len tak stane, alebo stalo, to je 10 ročie to trvá, 10 ročia. These are the finishing touches that are happening now. A toto sú také tie posledné kroky, ktoré sa teraz dejú. And there will be no change in direction. It's inevitable. A je to it's unstoppable now. Je to nezastaviteľné a nevráti sa to naspäť. And an important part of the puzzle that needs to be put into place. A dôležitá časť tých puzzle, ktoré sa musia dať na miesto. Even though we may not fully understand the necessity of it. Aj keď plne nerozumieme tej nevyhnutnosti toho, the executive branch must be won. Že musí byť získaná táto exekutívna zložka. I would argue at least one of the reasons. Ja by som povedal, že minimálne jeden z dôvodov is the difficulty of gaining a supermajority in both houses. Je tá náročnosť získania tej superväčšiny alebo nadpolovičnej väčšiny v tých obidvoch snemovniach. Keď je to súdnictvo je už stratené. It's hard to get the houses fully in your grasp. Je ťažké získať tie snemovne plne pod kontrolou. Takže potrebujete tú exekutívnu zložku.
And it's also telling us A tiež nám to hovorí, that we're not at the Sunday law yet. že my nie sme ešte v nedeľnom zákone. The war is not over, Vojna sa ešte neskončila and we haven't quite got to 273. a my sme sa ešte nedostali k 273. The alliance To spojenectvo between world powers medzi svetovými following the mocnosťami, fall or the demise of the King of the South. ktoré bude nasledovať po páde kráľa juhu, Which we would call a new world order. čo my by sme nazvali nový svetový poriadok. Reading. Čítam. The Moore case would in practice strip people of the right to fair elections by placing electoral power in the hands of a small group of officials at the state level who set district maps. In a presidential election, these officials could determine what slate of electors gets put forth to the electoral college, regardless of the outcome of the state's popular vote. Prípad Moore by v praxi zbavil ľudí práva na spravodlivé voľby tým, že by sa volebná moc dostala do rúk malej skupiny úradníkov na štátnej úrovni, ktorí určujú mapy volebných obvodov. V prezidentských voľbách by títo úradníci mohli určiť, aký zoznam voličov bude predložený kolegiu voliteľov bez ohľadu na výsledok ľudového hlasovania v danom štáte. In the gerrymandered map at the heart of the Moore case, A v tejto mape so gerrymander, there's been a map that's been redrawn. takže bola to nejaká mapa, ktorá bola prekreslená It was challenged at the state court and rejected. a bolo to odmietnuté na tých štátnych zákonoch. They said it was Na tej illegal štátnej what úrovni. they had done, the Republicans. Republikáni povedali, že to bolo legálne, to, čo urobili. The Republicans said, we're following the Constitution. A republikáni povedali, že my nasledujeme ústavu. Everyone who's looked at this case knows that they're not. A každý, kto sa pozrie na tento prípad, vie, že to nerobia. So they take out their Trump card. Takže oni zoberú tú Trumpovú kartu. They say, we're going to go to the Supreme Court because they will give us what we want. A povedia, my pôjdeme na najvyšší súd, pretože oni nám dajú to, čo chceme. Because they're on our side. Pretože oni sú na našej strane. And that's what this case is about. A to je to, o čom je tento prípad. Giving unfettered power to the state legislatures. Dáva to tú neobmedzenú moc tým štátnym zákonodarcom. Unfettered means free. Alebo teda slobodnú, dáva im to And slobodu. remember, 30 states are run by Republicans, 20 are Democratic. Pamätajme, že 30 štátov sú riadené republikánmi a 20 demokratmi. At the heart of the Moore case, an evenly divided popular vote in North Carolina would have awarded 10 of the states 14 seats in the House of Representatives to Republicans. V prípade rovnomerného rozdelenia ľudového hlasovania v Severnej Karolíne by podľa mapy, ktorá je jadrom Moorového prípadu, 10 zo 14 kresiel v snemovni reprezentantov pripadlo republikánom. While many are focused on the January 6th proceedings, the real coup has been going on quietly in the Supreme Court without a single shot being fired.
as the judicial branch is set to deliberate a case that could drastically weaken the other branches of government, never has it been more clear that it is time to rein in the power of our least democratic institution. Zatiaľ, čo sa mnohí sústreďujú na konanie 6. januára, skutočný prevrat prebiehal v tichosti na Najvyššom súde bez jediného výstrovu, keďže súdna moc má prekonať prípad, ktorý by mohol drasticky oslabiť ostatné zložky vlády. Nikdy nebolo jasnejšie, že je čas obmedziť moc našej najmenej demokratickej inštitúcie. So I hope that we can take several points from this article. Takže dúfam, že že si môžeme zobrať niekoľko dôležitých bodov We don't z know tohto what Supreme článku. Court what judgment they will pass on the case in December. My nevieme, ako rozhodne ten Najvyšší súd v decembri, But things are not looking good. ale veci nevyzerajú dobre. It's only one of several cases, but it's very significant, and you need to understand the case and you need to keep an eye on it. Je to len jeden z dôležitých prípadov, ale je veľmi významný a musíme ho sledovať. It also teaches us that the Sunday law is not here. A tiež nás to učí, že nedeľný zákon tu ešte nie je. It also teaches you that the forces, if we call them this, the forces of evil are consolidating and coming together. A tiež, že tie mocnosti zla sa konsolidujú a Not spájajú. just to take the House at the federal level, it's also to take the presidency. Nielen, že zoberú ten kongres na federálnej úrovni, ale takisto prezidentský The úrad. executive branch is an important part of end time prophecy. A tá výkonná zložka je dôležitá súčasť So this article konca. confirms what was discussed at the previous camp meeting in September. Tento článok potvrdzuje to, o čom sme hovorili v predošlom camp meetingu v septembri. I'm sorry we spent all of this one presentation on this article, Je mi ľúto, že sme minuli celú túto prezentáciu na tento jeden článok, but considering all the feedback that I received after the last presentation I did, ale vzhľadom na všetky tie spätné väzby, ktoré som dostal od poslednej prezentácie, ktorú som urobil, it seemed to me that this article was a convenient vessel sa mi zdá, že tento článok je taká nádoba alebo a convenient vessel to presvedčivá defend our position on the Sunday law. na to, aby to obránilo našu pozíciu ohľadne nedeľného zákona. And how all of these players are coming together. A ako všetci títo hráči sa spájajú. The tools that they're using to bring about their desired goal. A aké metódy používajú na to, aby priviedli ten ich vytúžený cieľ. This may seem complicated. Možno toto vyzerá komplikované It may seem new to you. a možno to je nové pre vás. But these things were put into place before many of you were even born. Ale tieto veci boli dané na svoje miesto predtým, ako mnohí z vás sa The vôbec war narodili. began decades ago when we were asleep. Tá vojna začala pred 10 ročiami, keď my sme ešte spali. And we have to catch up with what's happening. A my musíme dobehnúť to porozumenie toho, čo sa deje. These things are so difficult to imagine. Tieto veci sú tak veľmi náročné si predstaviť,
the end of our way of life. That many of us are in denial. Vzhľadom na náš spôsob života, že mnohí z nás It's to very odmietajú. hard to imagine that things could get so bad. A je ťažké si predstaviť, že tie veci sa môžu tak veľmi zhoršiť. But they will. Ale oni sa zhoršia And the final events will be rapid ones. a tie finálne udalosti budú rýchle. We have a few short years left. Máme pár krátkych rokov. In 2 weeks, the midterm elections will be here. Za 2 týždne tu budú voľby. And they will shape and control your future, whatever country you live in. A oni budú tvarovať a ovplyvňovať vašu budúcnosť bez ohľadu na to, v akej krajine žijete. But they are just the stepping stones to the next US elections in 2 years' time. A oni sú len takým ďalším krokom k tým voľbám, ktoré budú za 2 roky Change is happening. v Amerike. Tie zmeny sa dejú. Whether it's in 2 Alebo years or zmena sa 6 deje. years. Či už je to za 2 roky, alebo za 6 rokov. And in closing, Na záver, we know that we have a large membership in Brazil, my vieme, že my máme veľké členstvo v Brazílii and they are dealing with this very issue now. a oni jednajú s týmto problémom teraz. Their federal elections are happening. Ich federálne voľby sa práve dejú. And as we spoke about much earlier in the year, A tak ako sme hovorili skôr v roku, there are some elections that are private, niektoré voľby sú súkromné. and there are some elections that are prophetic. Niektoré voľby sú And prorocké. those that are prophetic become a movement issue. A tí, ktoré sú prorocké, sa stávajú problémom v hnutí. The election in Brazil fits into that category. A tie voľby v Brazílii spadajú do tejto Members kategórie. there should understand that and act appropriately. A tí členovia by to mali rozumieť a správať sa podľa toho. As should the members in the United States in 2 weeks. Tak ako by to mali aj robiť členovia v Spojených štátoch za 2 týždne. Let's close with prayer. Ukončíme modlitbou. Holy God, we thank you. Svätý Bože, ďakujeme Ti. We thank you that we can have confidence that you who began this journey will bring it to an end. Ďakujeme Ti za to, že si môžeme byť istí, že Ty, ktorý si začal túto cestu, tak privedeš ju do konca. This line of prophecy from the time of the end to the end Táto línia proroctva od času konca až do konca is well in progress. je vo vývoji. We have understood and taught correctly. My sme tomu pochopili a učili sme správne. At times we may have lost direction, Niekedy môžeme stratiť smer, but through your care and tender guidance, you have brought us back on the path. ale pre Tvoju starostlivosť nás privedieš naspäť na cestu, privádzaš naspäť na cestu. Before our eyes. A ako my vidíme tie udalosti, ktoré sa odvíjajú pred našimi očami, vyvíjajú On every continent of this planet, na každom kontinente na tejto planéte, particularly the old world and the new. hlavne v starom svete, ale aj v novom. May we have confidence Daj, nech máme istotu in our teachers, our leaders, našich vodcoch a učiteľoch, those who are wise, tých, ktorí sú múdri, and your leading. a v Tvoje vedenie. Help us to know Pomôž nám vedieť, where we are in end time prophecy. kde sa nachádzame v čase v In Jesus' name, amen. proroctve. V mene Ježiša. Amen.
I want to thank you for joining me. Ďakujem, že ste sa pridali ku mne. Good night. Dobrú noc.